však sa privítaj. Nie, mám nervy. Nie, mám nervy. Zase meškam. Real? Real? Furt na mňa musíš čakať, no ale viete. Na dobre sa čaká. To je pravda. No, takže, ako sme ho spomínali predtým, v minulom videu, budeme posúvať všetko na iné hranice. Zišli sme sa tu zasa v hojnom počte, zasa nás tu je až 5 kusov. Furt hojný počet, furt hojný. Teraz ty sa vyjadri. Najhoršia pretréningovka. Ako sme kedy pili? Ako sme kedy. On klame. Toto... On klame. Som dneska pekný či nie? Takže ako rozcvičku sme zvolili stolný futbal. Dáme si s Lukášom 1-1, kto prehrá. Dneska 120 bench dám. Dneska mu ukážem 2 týždne poctivé práce, jak som cvičil poriadne. Dávam recenziu na pumpu. Mám malý čvirík a neberie mi, takže neviem. Ale idem dať 120 bench dneska. Minule som dal stovku 2-krát, dneska dám 120. To je dosť pravda. Takže ideme na to. Mám novú techniku na bench a funguje. Funguje? Mám trampolínu na tom hrudi. Takže jak tu si dám tyčku, to vystrelí. A ukáž sa. Sluchátka, hej, furt sluchátka. Debil, nie? Dobrá. Dobre. Není ti zima? To je pre mňa... Akože tak vydýchnem a ty zrobíš edit, hej, že mi vyjde dym. Ešte viac nevystrefím z toho? Ja si musím nechať nervy na ďalšiu sériu. Vieš? No. Okay. Reklama na Adidas z Ukrajiny, nie? Koľko hrivní si dal? Ťažko, ho? To je moc, kámo. Hej? To je moc, kámo, však mi niekto ďalšia. Čom to nedržíš? Na, ťahni. Kámo, nepúšťaj! Netoč, kámo, netoč. Drž si to. Dobre, či na Drž si to. A to čo mi naťahneš to, kámo? Daj tu. Páťo hovorí, že ho bolia ramena,
Mňa bolia nohy, lebo kto má väčšie ego a kto cvičí nohy a kto nie? Furt iba ruky by si Ja mám cvičil. rýchlejšiu regeneráciu. nie? You should know, really, that this could end. Really, you should know, I could never make it work. Let's pretend. Really, really. Do you like the way the water tastes? Like good fun, but you could never say. Then come forth. Do you like the way the water Ale ma toč. Takú pumpu treba... Klapka číslo 1. Už ma nechaj Nie, rozprávať. dávaj. Takú, Klapka číslo... takú pumpu treba brať častejšie, lebo mám crash, cítim sa na hovno a to je základ tréningu. Asi nervózny. A hej, aj A dal si maximálku. Čo? Luky Rohal! Zase na novom! Zase na novom! 200 odoberateľov prišlo počas toho, jak som nenatáčal, to je dačo šalené. No, ja a za nechápem. tie odbery si mohol kúpiť nové auto. Kúpil som. Minule sme išli na X5, teraz ideme na M5. True.